Všetkých vás tu veľmi pekne vítam. Doma pri kompe pod nami raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás. Všetky spolu od jazier k boru. Pohoď von, pozývam na kofonu. Leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko. Vieš, jak minule, presne takisto. Odložme mikiny, kostýmy saka. Pláže, bikiny, leto nás čaká. Farby kvetov letia vzduchom, čo vietor s fúkou žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Papier patrí do modrého, plast do žltého, sklo do zeleného a zmiešaný odpad do čierneho. Pre mňa je to veľmi silná myšlienka, kde sa súťažnou formou snažíme zapojiť čo najviac detí do separovaného zberu, čo je tá najdôležitejšia forma narábania s odpadom. Nebo je múdre, blízka sa na časy dobré, slnko hreje na duši, ak to chce, zahojí svoje zlomené srdce, čas nádej splnených snov, poletím za ňou letnou oblohou. DJ Popper, zahraj túto, nech hrá bando všetkých kútov. Tento chodník sme robili spolu celá škola. Každý zbieral plechovky ako mohol doma a potom sme zbierali aj kartón a nalepovali sme to spolu. Každé decko z našej triedy separuje, čiže triedi, čiže separuje. Pozri, aký pokladuje. Veľmi sa teším, že aj deti objavili čaro odpadu, že objavili, že s odpadom sa dá robiť všetko možné, dá sa strihať, dá sa do ňoho vrtať, dá sa lepiť, dá sa vrstviť, dá sa z neho vytvárať všeličo zaujímavé a veľmi ich povzbudzujem v tom, lebo tých možností je naozaj veľa a to, čo tu vidím, ma povzbudilo a začínam sa triasť o konkurenciu. Každé decko z našej triedy separuje, čiže triedi, čiže separuje. Pozri, aký pokladuje. Nazbierali sa plechovky, nastrihali sa do štvorčekov a takýmto spôsobom sa vlastne lepili a vznikol z toho takýto obraz. Dobrý. Papiere sú pre nás cenné. Len tam nehoď vysvedčenie. Dúfame, že sa nám podarí túto akciu udržať čo najdlhšie a takisto, aby sa nám podarilo aj čo najviac škôl a detí do tohto projektu zapojiť. Verím, že sa nám toto podarí preniesť aj na ďalšie školy, ďalšie mestské časti, čiže držím olympiáde aj v ďalšom ročníku palce. A teraz všetci! Každé decko z našej triedy separuje, čiže triedi, čiže separuje. Pozri, aký pokladuje. Na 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 na. Neseparuj sa. Separuj.